Dve semienka. Dve semienka ležali vedľa seba v úrodnom jesennom poli. Jedno si povedalo: Chcem rásť. Chcem ponoriť svoje korene do hĺbky zeme podo mnou a dať vyrásť výhonkom cez kôru zeme, ktorá je nado mnou. Chcem rozvinúť svoje nežné pupene ako zástavy, aby som zvestovalo príchod jary. Chcem pocítiť teplo slnka na svojej tvári a na svojich lupienkoch požehnanie rannej rosy. A rástlo. Druhé semienko si povedalo: Ten môj osud, to je ale osud. Bojím sa, keď vnorím svoje korene do zeme, ktorá je podo mnou, neviem, s čím sa v tej tme stretnem. Ak si prerazím cestu tvrdou pôdou nad sebou, môžem poraniť svoje jemné výhonky. A čo keď otvorím svoje puky a nejaký slimák ich zožerie? A čo keď rozviniem svoje kvety a nejaké dieťa ich vytrhne zo zeme? Nie. Lepšie bude čakať, kým nebude hroziť nejaké nebezpečenstvo. A čakalo. Čakalo, kým sa na začiatku jary neobjavila na poli sliepka a hrabala, kým nevyhrabala čakajúce semienko a hneď ho zhltla.